Moja prvá firma je vlastne Besty Clinic, čo je klinika plastickej chirurgie a estetickej medicíny v Ostrave. A keď som prišla s myšlienkou, že by som chcela mať svoju kliniku, tak prvá vec bola, že by som to chcela robiť inak a vlastne po svojom a dať tým ľuďom viac, než vlastne momentálne ako zamestnanec dávam. A druhá myšlienka bola tá desivá, že odkiaľ na to zoberiem peniaze, keďže som obyčajný zamestnanec. A zistila som, že niekedy to je vlastne mnohem jednoduchšie a stačí výsť len zo svojej komfortnej zóny. Tak som navštívila jednu banku, predstavila svoj nápad, svoju víziu a vlastne tá podpora prišla vlastne zo strany banky. Zohnala som proste niekoľko miliónov na začiatok, ktoré som vlastne ja skutočne nemala. A dneska som už tam, že mám 8 nadnárodných firiem, mám 6 značiek a v podstate to začínalo sebarealizáciou a snom malej doktorky ako zamestnanca. Takže podnikanie mi dalo vlastne zmysel svojho života z hľadiska ako mňa, ako osobnosti, že sa môžem skutočne prejaviť a teda, ako rada hovorím, seba realizovať sa. Takže je to momentálne môj život a som z neho vlastne nadšená. Ale na začiatku to bolo, že som mala strach úplne o tom, že keď to nezvládnem a nebudem úspešná, uznávaná podnikateľka, takže vás bude písať Forbes, tak vlastne, že som selhala. A to nie je pravda. Ja mám obrovské limity, nie z hľadiska mojich vízií, alebo proste takej tej sebarealizácie, nebo toho ťahu na branku, ale sú to vlastne, je to zdravie. Pretože v podstate pred rokom som skoro umrela na operačnom sále. V podstate teraz mi diagnostikovali vážne srdečné onemocnenie, takže viem, že ten horizont prežití není takovej dlouhej. Takže vlastne ja mám limitáciu z hľadiska vlastne toho zdravia a toho času, koľko tady budem. A práve preto chcem všetko stihnúť, užiť si ten život, užiť si to podnikanie, užiť si rodinu, užiť si vlastne všetky veci, ktoré na tomto svete sú a vlastne nabíziť. Ten základ je urobiť ten prvý krok a povedať si, že skutočne ten svet tu je len pre mňa, aby som skutočne mohla všetko dosiahnuť a skúsiť. Tie možnosti prichádzajú a buď tie možnosti využijem, alebo ich nevyužijem, ale šťastný život je o tom, že skutočne skúšate tie možnosti a idete do toho a užívate si to, čo to prináša.